No, tu vidíme na kanáli 42 príjem nejakého ďalšieho neznámeho vysielača DVB-T. Teraz sú ozaj dobré podmienky smerom na juh, takže uvidíme, čo z toho vylezie. Dáme tam start, OK. No, to je prekvapenie. Chytil chorvátsky multiplex, ale mám obavu, že to nepôjde, lebo oni vysielajú zrejme MPEG 4 normu a my vysielame MPEG 2. Ale uvidíme, čo to spraví. A ide, aha, vidíte. Neskutočné. Ale už ten signál trošku klesá, takže zrejme asi nám to vypadne. To je jeden, a už to ide preč. A vypadlo. Už mi to vypadlo. No a už som bez signálu. Vidíte, ten signál tam je.